Je to absurdné. Toto si myslia počítačoví experti a niektoré firmy o podnikaní jednej spoločnosti z Bratislavy. Tá chce od ľudí a firiem peniaze za to, že niekomu vôbec pošlú účet za plyn či mobil elektronickou faktúrou. Firma z Bratislavy si dala elektronickú faktúru ochrániť a teraz chce, aby jej za to platili. Elektronické faktúry sa pritom používajú už roky. Elektronickú faktúru pozná každý užívateľ internetu. Firmy takto posielajú ľuďom účty už dlhé roky. Je to rýchlejšie a pohodlnejšie a šetrí sa tým papier. Bratislavská firma Batida si teraz dala elektronické faktúry patentovať takzvaným užitkovým vzorom a od firiem chce za posielanie faktúr peniaze. Tieto ale odmietajú a považujú to za drzosť. Sme zverejnili na našej internetovej stránke stručnú informáciu, kde vyzývame zákazníkov, aby akékoľvek výzvy na zaplatenie akéhokoľvek poplatku považovali za bezpredmetné. Odkedy je internet internetom, sa cez neho vymieňajú dáta a myslíme si, že na to nie je potrebné reagovať zaplatením. Odborník na počítače vraví, že elektronické faktúry nie sú ničím novým a preto by sa takto chrániť nemali. Podľa neho sa mal patentový úrad, ktorý registráciu vydal, na celú vec pozrieť oveľa dôkladnejšie. Mal si podľa mňa robiť lepší prieskum predtým, než túto ochranu tomuto priemyselnému vzoru dal. Úrad, ktorý vydáva patenty, ale vraví, že žiadne námietky neboli. Úrad novosť prihláseného riešenia posudzuje len vtedy, ak sú proti zápisu užitkového vzoru do registra podané námietky. Proti zápisu neboli podané žiadne námietky. Bratislavská spoločnosť chce od firiem za to, že vôbec môžu posielať internetom faktúry od 29 do 39 eur ročne. S firmou sme sa chceli o jej podnikaní porozprávať aj my, no do našej uzávierky nám neodpovedali. Michal Čierny, Televízia.